V rámci Galérie Matice Slovenska, kde jsme tak nazvali naše výstavné aktivity. Galéria preto, lebo samozrejme to, čo tu prezentujeme, to nie je ledačo, to znamená, nie je to tak, že to vzniká každý deň. To znamená, ide o výberovosť výtvarných diel, ktoré prešli sitom hlbšej hodnoty. Nie iba žánrovej, ale samozrejme aj z hľadiska konkrétnych autorských iniciatív. Druhá vec je, to je otázka toho, že galériu možno nazvať všeličo. V danom prípade treba povedať si toľko to, že stretáme sa tu s takou dimenziou, ktorá je galériou osôb osobností. Kedysi na Hradoch, najmä na Liptove, na Slovensku existovali portrétne galérie a na Hradoch takisto, to znamená rôzne rody, si koncipovali svoje portrétne diela. V danom prípade vďaka jednému z autorov, ktorý naozaj povyrástol na sklonku svojho života, ide o majstra Merúza, máme tu naozaj galériu slovenských osobností. Jeho osoby neboli jednoduché, ale myslím si, že túto galériu osobností je možné vnímať ako skutočne dimenziu, ktorá znamená aj pre naše národno-historické povedomie bazálne vývinovo-historické hodnoty. Naša výstava pozostáva zo štyroch autorských iniciatív. V rámci svojho príhovoru uvediem iba jedno dátum. To dátum sa týka majstra Merúza, Milana Merúza, ktorý sa narodil 23. septembra 1935 na Orave v Bobrove. To ostatné nebudem uvádzať, že kedy sa kto narodil, pretože máme tu sličné ženy stredného veku a nepatrí sa, dá sa teraz zdôrazňovať, že to bolo vtedy a vtedy, keď sa krása zrodila. Pokiaľ ide o tých autorov, ktorých spomínam, naozaj začnem práve majstrom Merúzom, pretože je to osobnosť, ktorá fungovala na začiatku v rámci amatérskych, neprofesionálnych výtvarných tradícií. Keď hovorím o tom, že to je mnohonásobný víťaz celoslovenských súťaží, tak naozaj to platí. A nenáhodou pán Tasberik kýva hlavou, lebo potvrdzuje, miesto prísažne tvrdí, že to je naozaj tak. Výtvarné spektrum sa to volá. Presne tak. Víťaz, niekoľkonásobný víťaz týchto celoslovenských súťaží. Začínal do istej miery metafyzicky. To znamená, jeho historizujúce iniciatívy, zobrazujúce iniciatívy, neboli takéto rídzonárodnierské, on takto naozaj povyrástol až v neskoršom období. Začínal na báze doktríny, ktorú neviem, či ju poznáte, ale za prvej republiky v období 1918 až 1938 existovala iniciatíva, ktorej sa hovorilo tvúrcové dejiny. To znamená, česká umelecká tradícia zdôrazňovala osobnostné kvality tých, ktorí neznamenali vo vývine ľudstva a sveta iba konflikty, iba vojny, iba zločiny, ale ktorí niečo práve osobnostné tomu ľudstvu priniesli. Majster Merúz začínal samozrejme doslova na báze zobrazovania orientálnych alebo iných etnických intelektuálnych iniciatív. Tieto osobnosti znova objavil, vyjavil a sprezentoval nám. V dejinách umenia to má svoj význam, lebo ja nieraz v rámci svojich prednášok som zdôraznil istý demokratizmus dejin umenia. Dejin je taký, že v každé rôznorodé etnika majú svoje najmä výtvarné kvality.
Čo sa týka všeobecnej intelektuálnych aktivít, týka sa to nie iba židovsko-kresťanských tradícií, ale zhodou okolností aj islamských tradícií. My samozrejme súžitie s touto kultúrou poznáme v značnej konfrontácii, násilnostnej konfrontácii, ale oblasť zdravotníctva, oblasť vedy a astronómie mala aj takéto svoje dimenzie. Zhodou okolností majster Medus nezabudol na túto dimenziu. A pokračoval, lebo poznáte situáciu okolo slovensko-maďarských vzťahov. Neboli až tak radosné, boli naozaj konfrontačné. Týkalo sa to druhej polovice 90. rokov. Ale on sám prišiel a dlhodobo rozvíjal odkaz Viktora Vazarelyho. Samozrejme, podstata buďto Viktorovi Vazarelyho je aj tuto zobrazená, aby bolo zrejme, o čo išlo. Jeho matka bola Slovenka. Do roku 1919 žil na území Slovenska. A v tom roku 1919, po vzniku Československa, ich otec všetkých zobral do Pätikostoria, do Péču. A nadväzne z majstra Vazarelyho sa stal príslušník parížskej školy. Ako Maďar, ale ako ten, ktorý aj v neskoršom období vystavoval na území Československa a mal veľmi vľúdny vzťah k Slovákom, k Československu, nielen k Slovensku, k Československu. Mnohé diela nazýval na základe regionálnych spomienok a kvalít. To znamená, že protismerne, naozaj protismerne v danom čase ten majster Medus sa chopil takého podnetu, ktorý som aj ja na pôde Matice slovenskej zdôrazňoval, že zišlo by sa, a dosiaľ sa tak nestalo, aby sme ocenili napríklad aj tých, tie subjekty, ktoré žijú na území Slovenska, ktoré sú maďarské národnosti a ktoré tendujú k súžitiu, ku kvalite súžitia s našim národom. Béla Bartók, jeho slovenská mama, Viktor Vazarely, jeho slovenská mama. To znamená, že existuje aj takéto dimenzie súžitia. Nechcem ísť hĺbšie historicky do týchto záležitostí, ale treba povedať si toľko to, že život sa vysmieva konfliktom, najmä nacionalistickým konfliktom. Spracovával som v dávnom období Štvrtok na ostrove, to je obec, ktorá je nie tak ďaleko odtiaľ. Tá obec vznikala naozaj teda v 12. 13. storočí a na konci 12. storočia po tatárskom vpáde to bola samozrejme obec či mestečko, ktoré vznikalo na báze šoltýskej kolonizácie. Ale o 30 rokov neskôr bola tretina obyvateľov tejto obce Slováci, tretina obyvateľov boli Maďari, tretina obyvateľov boli Nemci. Život sa jednoducho vysmiel niečomu podobnému ako etnickým konfliktom a rozporom. Spomínam to preto, lebo naozaj treba si uvedomiť, že v oblasti umeleckej tvorby dlhodobo historicky treba nám byť nad konfliktom a nie samozrejme z hľadiska nejakých surreálnych alebo z hľadiska nejakých elitárskych dimenzií, ale z hľadiska povinnosti vdýchnuť životu životné hodnotové kvality. Majster Medus nieraz sa dotkol práve týchto vecí a z hľadiska zobrazovacích kvalít venoval sa práve týmto podnetom. Začiatkom tretieho milénia, tak to nazýval, koncipoval rozsiahly súbor výtvarných diel, ktoré spodobovali práve tieto osobnosti a zhodou okolností začal tragicky. Nie Andy Warholom, ale Vladimírom Klementisom, aj Vladislavom Novomestským. Ale samozrejme pokračoval aj v takých ďalších dimenziách, ktoré znamenajú hodnotovosť slovenských osobností, ktoré svetu naozaj niečo priniesli. Aj Murgaš, aj Stodola, aj Segner. To znamená, koncipoval širší okruh, ktorý neskôr nazval Slovensko, Európe a svetu. To bolo isté završovanie jeho iniciatív, pričom aj počas sa treba povedať toľko to, že to bolo to podstatné,
ktoré znamenalo jeho konkrétne dielo. Ale mne sa patrí povedať aj toľko to, veľmi seriózne asistoval pri príprave našich výstav, ktoré boli k národno-historickým podnetom, výročiu povstania, Štúrovi, Cyrilovi a Metodovi. To znamená, bol to ten, ktorý vo výbore organizoval a do poslednej chvíle získaval finančné zdroje, aby za veľmi skromných pomerov sme predsa len oslávili tieto dimenzie slovenských umeleckých a národno-historických tradícií. Takže toľko o Milanovi Medúzovi, ktorého prednostne patrí sa zdôrazniť a samozrejme pripomenúť, o aké hodnoty v danom prípade ide. Samozrejme nejaké nadväzné dimenzie, nadväzné parametre. S tým, že tie začiatky na báze suchého pastelu a neskôr samozrejme na báze akrylu boli tiež, nazval by som to, metafyzicko-historické. To znamená, že vy v svojej konfesii ste povedali toľko to, že teraz sa už venujem aj slovenským národno-historickým podnetom. Ale tak, ako sa stalo módou ona Mandela, aj vy ste hľadali dimenzie orientálne, samozrejme podnety ďalších umeleckých kultúr. To znamená, že tieto kvality rozhodne aj na nich ste stavali. Ale okrem iného, je tam jedna dimenzia, ktorá je vám dvom blízka. Je pojem moralita. Nejde o moralizovanie, ale ide o zamýšľanie sa nad hodnotovosťou človeka a sveta. Kedy si existovala dimenzia
angažované umenie, kde samozrejme spoločenské úsilie smerovalo k tomu, aby mier a nekonfliktnosť bola garantovaná. Ale v tomto prípade sme o trocha ďalej, to znamená, vnímame istú ľudskú povinnosť byť ľudským a samozrejme z tejto bazálnej dimenzie uvažovať o projektívnosti, ako sa tieto ľudské kvality majú rozvíjať, ako je potrebné zavrhnúť to, čo nie je ľudské. Všeobecne povedané, ten rozdiel týchto pojmov nie až taký veľký, ale je to podstatné, ide o morality, to znamená, je to zamýšľanie sa nad podstatou človeka a sveta a nad našimi povinnosťami nie aktívne konať, ale seriózne, skromne prispieť hlbaním, stanoviskom, postojom, reflexiou. Takže toto je vám blízke navzájom. Čo sa týka, obídem teda druhý koniec bulharských iniciatív, a začnem pani Ercek. Pani Ercek aj v tom našom biltene je bilancovaná a sama hovorí o svojich konfesiách, o tom, že teda ide jej o duchovno, o samozrejme kresťanské duchovno a zároveň o tú tradíciu, ktorá aj v prípade obradov východného rítu je otázkou písania, to znamená záznamu Božieho slova alebo predstavy o Bohu alebo o podobných hodnotách. Pani Ercek však nie je taká neživotná. Pani Ercek je Miss Slovensko z roku 2010 a my sme naozaj tvorili šperk sakrálnej výstavy Sacro Expo nedávno v bratislavskej Inchebe. S tým, že navštívil aj pani Ercek, aj nás, pán Oklamčák a pyšne sa samozrejme teda priznávam k tomu, že tiež spolutvoril víťazstvo pani Ercek ako Miss Slovensko v roku 2010. Ale ja to poviem, že nie 2010, to bolo v 21. či kedy to bolo? Približne asi, aby som zas teda naozaj nešiel do nejakých neadekvátnych detailov. Znamená to asi toľko to, že pani Ercek, tak ako sme chystali túto výstavu, nie iba oboslala túto výstavu svojimi dielami, ale zároveň aj formulovala svoju predstavu, svoj projektívny prístup k tomu, prečo ako tvorí. Okrem iného má tu však aj jedno dielo, ktoré nie je, nazval by som to doslova teda priviazané k sakrálnym podnetom a dimenziám, ale ide tam o jedno dielo, ktoré je pre náš národ národne mimoriadne nonšalantné. Treba si pozrieť ten obraz, ktorý ťažko by som to porovnával k Čirikovi, ťažko by som to porovnával k nejakým ďalším podobným autorom surreálneho rangu, ale treba povedať si toľko to, že je to bradlo a na tom bradle vidno symbol, naivný symbol zrodu a budúcich generácií, samozrejme rozprávkových generácií a predstav o tom, ako teda ten ľudský rod bude pokračovať. To znamená, že vidíme tam niečo mimoriadne nonšalantné, radosné a samozrejme veľmi invenčné. Takže toľko, čo sa týka poruby pani Ercek, Maríny Ercek. Ja sa potom len spýtam, prečo Marína? Ako sa to stalo? Narodili ste sa na Slovensku, ste cez rodinu Bulharka, alebo teda máte bulharské korene, ale Marína. Naša kamarátka bola pani Kráľovičová, Mária Kráľovičová, ale na sklonku svojho života celá jej rodina forsírovala, že to nie je Mária Kráľovičová, ale Marína Kráľovičová. Pýtam sa vás na túto otázku, dúfam, že to nie je ťažká otázka. My všetci ešte budeme samozrejme diskutovať, každá z vás by mala povedať pár slov svojich konfesií. Pokiaľ ide o pani Petrovú, treba povedať asi toľko to, že jej tvorba na báze akrylu a oleja je najviac maliarskou v tejto zostave. Všetko ostatné nie je doktrinatívne, ale je štandardné z hľadiska konkrétnej tvorčej bázy. Východiska. Jednoducho sú to principiality jedného charakteru, principiality druhého charakteru
Ale toto je volná tvorba, maliarská tvorba, ktorá je rozjazaná a stavia na báze klasických voľných žánrov. Rukopisne mimoriadne nadšená, aby som teda dal svoj pocit. Žánrovo rozpriestranená od symbolického portrétu cez zátišie a tak ďalej. Takže kurizoval som jednej, druhej, tretie, ale teraz vás idem vyspovedať. Kedy ste boli také dobré, poďte, že ku mne. Pani Koštielová, teraz vypovedzte, či som klamal, či som neklamal, alebo teda, čo vás čaká v ďalšom umeleckom živote? No a ja chcem predovšetkým poďakovať organizátorom Matice slovenskej, že spravili takúto výstavu, pretože ja som s mojim otkom mala mať vernisáž pred 5 rokmi v Jevici, ale on vtedy v tom čase nejak nám odišiel proste a neuskutočnilo sa to. Tak som veľmi vďačná, že vlastne takýmto spôsobom mohli prezentovať jeho tvorbu a popri tom aj moju tvorbu. Takže veľmi pekne ďakujem pánu doktorovi Skrákovi a pánu doktorovi Pernému za túto aktivitu. No, môj otko, on robil obrazy na štýle pop artu, ktorý si vlastne sám vymyslel postupne, inšpirovaný Vasarelim a inými umelcami. A vlastne on dal hold osobnostiam slovenskej vedy, umenia, kultúry, ale aj techniky. No a vlastne on zatavil akoby do takej kryštalickej miešky, ja to tak vnímam, ja zbieram kryštály, takže on ako keby tie obrazy a tie osobnosti zatavil do takej kryštalickej miešky toho obrazu a zväčšil ich tam aj s atribútmi ich činnosti, ktorú každý z nich nejakým spôsobom vykonávali. A sú tam možno dohľadať aj miesta, kde pôsobili počas života tieto osobnosti. Ja som sa pokúsila takisto podobným štýlom nakresliť jeho portrét a dať mu poctu, keď mal narodeniny, teraz nedožité 88, to je ten obraz, ale samozrejme mojim suchým pastelom, pretože akryl ešte len pokúšam a ešte nie som v ňom celkom doma. A ďalšie obrazy, ktoré sa nachádzajú vlastne ďalej, tak sú to vlastne kresby, všetko, ktoré som pôsobila, nakreslila asi tak 10 rokov posledných, pretože som dlho mala odmlku výtvarnú, no tak som sa zahlbila do kreslenia, až keď sa mi trošku podarilo oslobodiť od takých rodinných a iných problémov alebo povinností. Sú to obrazy farebné, pretože farba pre mňa je frekvencia, tak ako zvuk, a frekvencie tvoria vesmír. A myslím si, že každý ten obraz má nejakú vibráciu, ktorá vás môže vtiahnuť do nejakého sveta fantázie a každý si v ňom nájde niečo, čo ho osloví. Či som tvorila na nejakú melódiu a myslím si, že niekomu sa to aj páči. Takže keď sa páči, budem ráda, keď sa vám to bude páčiť a keď sa vám podarí vojsť do môjho vesmíru cez vašu fantáziu. Ďakujem. Ja ďakujem. Vášho pustu si považoval za povinnosť, aby v rámci vernisáže sám odprednášal, aby sám rozpovedal, o čo v zásade ide v prípade tejto tvorby. Cesta technológie, cesta konfesie a tak ďalej. Ale pokročme. Ako je to teda s tým východným obradom? Tak ak dovolíte, aby som na začiatok chcela poďakovať všetkým prítomným, že ste prijali pozvanie a prišli na dnešné podujatie. A dovolte mi prosím aj predstaviť sa. Moje meno je Marina Ercek. Venujem sa písaniu ikon, ktoré sú vo svojej podstate modlitbou. Ale taktiež sa venujem aj svojej vlastnej výtvarnej tvorbe, do ktorej sa snažím tiež pretaviť také hlubšie myšlienky o zamyslení a zmysle života. A preto, tak ako aj ikony majú posolstvo zamyslieť sa hlubšie a majú priviesť svojho diváka do kontemplácie a hlubšiemu zamysleniu sa, tak ja sa to isté snažím cez moje obrazy, áno, aby ten človek sa zamyslel. A vy ste sa ma pýtali ešte aj
to meno moje. No, až sa môžem spýtať, čo je tá Marina. Kto to príde? Mami sa páčilo, takže som dostala. No, to Andreja Slavkoviča. Narodili ste sa nie tak ďaleko? Nie, som narodená na Slovensku, aj som tu vyrastala a budem rada, tu budú také vhodné podmienky. A to bolo v Banskej Bystrici, tak to bolo náskok k Slavkoviču. No, moc pekne ďakujem. Samozrejme, chcem vás poprosiť, či som naozaj teda klamal, alebo charakterizoval to, čo je naozaj teda pravda. Je jedna veľmi dôležitá skutočnosť, čo sa týka tých umelkyň, o ktorých som hovoril, že tendujú práve k istej moralite, nie moralistika, alebo nie moralizovaniu, tak samozrejme u nich badá niečo podobného ako absolútnu intelektuálnu nakoncentrovanosť na vlastnú tvorivú aktivitu. V prípade pani Petrovej tam existuje aj ďalšie dimenzie, a to získavanie umenovedných informácií zaista umeleckého štúdia. Chcem poprosiť aj o tento váš príklad. Takže takisto v prvom rade vás rada vítam na dnešnej vernisáži. V podstate všetko o mojich obrazoch pán doktor Skrák už povedal. Doplním iba to, že tvorím. Narodila som sa v Bratislave, kde aj doteraz tvorím. A mám ateliér nedaleko. Venujem sa predovšetkým momentálne mokrým technikám, ako je akryl, olejomalba. A je to pravda, že na tejto vernisáži sa trošku odlišujem v tom, že nie je to až tak kresebná tvorba, skôr je taká voľnejšia, ale takisto by chcela byť oslavou kľudu, radosti, a to aj vyjadrujem farbami. Silvia Petrová minulého roku mala výstavu v Justiho Sieni, primaciálneho paláca, teda v Bratislave, takisto aj v Prahe. Áno, bolo to so spoločnosťou Artem a bolo to asi mesiac približne trvali výstavy. Boli to úžasné výstavy, takže veľmi rada sa také zúčastním. No, ja moc pekne ďakujem. Skutočne naše vernisáže sú z jedného hľadiska netradičné, lebo nieraz som otváral výstavy a musel som hovoriť iba ja. V danom prípade tie umelecké konfesie, autorské pocity sú mimoriadne vzácne a treba to chápať tak, že skutočne autori formulovali svoje pohľady na vec. Či je to tak? Nie vždy je to tak, samozrejme, ale je to istý program a to, čo sa usilujem, čo chcem vo svojej tvorbe dosiahnuť. Ja si myslím, že v prípade tejto výstavy a týchto troch žien stredného veku je k čomu gratulovať. Takže veľa, veľa.